Ak ste zabudliví, máte veľa detí alebo nejaké Airbnb či kanceláriu, toto je zámok pre vás. Dnes sme si už zvykli na to, že všetko je smart, od zásuvky po v podstate toalety, lenže v prípade inteligentného zámku je to vec, ktorou sa nebudete iba chváliť, že dokážete na diaľku manželke vypnúť rýchlovarnú konvicu, ale aj ju reálne využiť každý deň a možno vám ušetrí aj pár desiatok eur za zámočníka. Dnes tu máme zámok Yale Linus Smart Lock L2 a možno pôsobí veľmi komplikovane a nedobytne, ale jeho mechanizmus je v podstate veľmi jednoduchý, pretože vlastne vy sem zasuniete kľúč a potom už ten motorček ním otáča podľa toho, čo mu rozkážete z aplikácie. Takže celé to čaro tohto zámku sa skrýva v tom softvéri. A tu máte aplikáciu, ktorá je veľmi šikovná a čo je dôležité, tak spĺňa štandardy. Tým pádom vám bude rovnako fungovať na iPhone, na Androide a nemusíte sa tým vôbec trápiť. A čo je ešte lepšie, bude fungovať a spolupracovať s každou jednou platformou inteligentnej domácnosti. Okrem toho má aj samostatnú aplikáciu pre smartfón, čo znamená, že tam dokážete robiť všetko od samotnej inštalácie cez odomýkanie a dokonca tam máte aj históriu vstupov. Takže ak napríklad máte nejakú nezbednú dcéru, ktorá si domov vodí frajerov, tak takto je na to viete ľahko prísť. V základnom balení máte inteligentný zámok a k nemu ešte tento NFC čip. Takže keď stojíte pred svojimi dverami, tak sa už viete pripojiť na zámok a odomknúť si cez telefón alebo naopak načítať si NFC čip a tým pádom vám vyhodí telefón ponuku na zamknutie alebo odomknutie. A aby ste chápali, prečo sa nám tento zámok tak veľmi páčil, tak si dajme pár príkladov z praxe. Napríklad, ak ho máme nainštalovaný v kancelárii, tak si dokážete nastaviť vo svojom iPhone skratku, že keď sa priblížite, tak sa mi automaticky odomknú dvere. A toto funguje úplne super, pretože raz si to nastavíte a už to proste za každým bude takýmto spôsobom fungovať až do momentu, kým nepríde nejaký kolega skôr a už tie dvere odomkne. A inak, ak sa chcete dozvedieť viacej o tom, ako fungujú iPhoneové skratky, tak určite kliknite na video v našom popise. Alebo ste možno ako ja a v kuse rozmýšľate večer nad tým, že či ste zamkli alebo nie. Tak miesto toho, aby ste museli bežať dole po schodoch a kontrolovať to, iba si otvoríte aplikáciu a zistíte, že ste buď zamkli, alebo ak nie, tak urobíte jeden klik a rovno sa tie dvere zamknú a môžete sladko spať. A potom je tu ešte tretia možnosť, malé deti. A všetci poznáme deti, všetko stratia a tým pádom možno ešte nemajú buď vlastný smartfón, alebo kľúče, pretože tie posledné kľúče stratili. A kvôli tomu je dobré si dokúpiť aj túto klávesnicu, pretože okrem toho, že sa môžete zadať PIN kód, ktoré si možno dieťa zapamätá, tak to viete spraviť úplne jednoducho a to síce čítačkou odtlačkou prstov. Takže dieťa si iba načíta svoj odtlačok prstu a odomkne si a vy sa v práci nemusíte triasť o to, že či tie kľúče stratí. A poďme teraz k samotnej inštalácii. A základom je cylindrická vložka, ktorú možno máte aj vy doma. A zistíte to úplne jednoducho, pretože strčíte jeden kľúč, druhý kľúč z vonkajšej strany a ak budú naďalej oba fungovať, tak potom bim, nemusíte si dokupovať túto cylindrickú vložku. Je to dobre kvôli tomu, že keď náhodou sa vám vybije tento inteligentný zámok, tá batéria má výdrž zhruba 2 až 4 mesiace, tak proste stále máte fyzický kľúč, ktorým si tie dvere odomknete a nemusíte riešiť ďalej. V prípade, ak nemáte tú správnu cylindrickú vložku, tak si ju môžete rovno zakúpiť od Yale a okrem toho dostávate k nej aj príslušenstvo, pretože máte v podstate tú univerzálnu vložku a k nej ešte dostávate aj nadstavce, aby zapasovali aj do vašich dverí. Môžete ich nastavať aj na seba, takže s týmto nebude absolútne žiadny problém. A je to fakt, že pomerne jednoduchá inštalácia, na toto nemusíte volať zámočníka, ak ste zruční s šrobovákom. Dostávate aj univerzálne kľúče, vďaka ktorým si vy nemusíte míňať nejaký kľúč, ktorý vy ste doteraz bežne používali, pretože ten kľúč on ostane zafixovaný vlastne v celom tomto mechanizme, aby ním potom otáčal ten zámok. Čo je tiež dôležité pripomenúť, tak Yale je európska firma, ktorá tu má aj lokálnu podporu a dokonca si viete zavolať aj zámočníka, ktorý vám to celé nainštaluje a spojazní a tým pádom už nemusíte absolútne nič riešiť. Takže po tej komfortnej stránke určite vieme, že prečo sa rozhodnúť pre inteligentný zámok. Ale s týmto smart zámkom ja trošku tak vnútorne rozmýšľam, že predsa len auto už ovládame cez telefón, odomykáme, ale že či je to pri tom dome, pri tom vašom bezpečnom mieste, či je to rovnaké, že či tam budete mať v to takú dôveru ako v to auto, ktoré keď vám niekto ukradne, tak akože zamrzí to, ale myslím si, že byt alebo dom, tak to je asi ešte horšie. Takže dajte vedieť vy dole do komentáru, že ako toto vnímate, že či vy ste si vedeli predstaviť zahodiť vaše tradičné kľúče a prejsť na takéto virtuálne smart riešenie. No a ak sa vám toto video páčilo, tak mu pacnite like a odber nášmu kanálu a vidíme sa na budúce. Čaute.